Vyhlasujem súťaž v lízaní pamlsiek. Súťažiť budú tieto dve slečny. Pampi, majsterka šveta v lízaniu pamlskov zo zlažby. Harpuna, huaha. A Luisa, Nova gale so Jazyk pripravený. Vytlačíme dievčatám rovnako dlhú pamlskovú huseničku na hladkú dlažbu. Pre každú použijem dva balíky pamlsiek. Luisa, dveši za dva sekundy začíname. Jazyky pripraviť a lízať. Lížem, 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 jak šaliena. Dorici som zaspala štart. Poďme turbo. Pampi, ja už som na druhej obkladačke. Však ty máš ťah jak fekal. Už ľem kúza mám, hotovo. Chceš na pa jediť? Však som vo štvrtine ledva. Si slaba lizačka. Haha, ale mám dobre šercoci kus pomohnem. Maťu diskvalifikujú. Kúkaj, co robí. To nie pes. Dúfam, že ju preženie z tej rýchlosti. Jaká je lachvata. Mám, som perča od konca. A máme tu jednoznačnú vyťazku Luizu. Luiza, gratulujem ti k veľkému úspechu podávam oficiálny dopingový protest. Určite brala steroidy na zväčšenie jazyka. Protest neplací. Už som sebe prevžala cenu od modralekareň.sk. Cali balík čurupa mozkoch.